Takže dobrý deň, tento raz ako predsednička, nie trenérka. Naozaj to bude len pár slov. Chcem sa vám poďakovať, že ste prišli všetkým bývalým hráčkám, dievčatám, ktoré sú súčasné hráčky, rodičom, všetkým pozvaným, aj tým pozvaným, ktorí bohužiaľ nemohli prísť. Veľmi vám ďakujeme. Chcem sa v prvom rade poďakovať 3 chlapom, ktorí tu už boli spomenutí a budú spomenutí, ktorí pred 50 rokmi založili tento klub a venujú svoje čas, skúsenosti a všetky tie veci, ktoré dokážu aj doteraz. Pán Satmári, pán Štefan Rangel, ďakujem. A pán Baláš, veľmi, veľmi pekne ďakujeme. Je nám cťou pokračovať v tejto tradícii, je nám cťou trénovať vaše deti a je nám cťou dnes odovzdať ocenenia, ktoré si tí ľudia naozaj zaslúžia. Verím, že ich mali dostať už dávno. Mali ich dostať nielen od mesta Levice, ale mali ich dostať, ja neviem, z vesmíru, lebo to je naozaj neskutočné, mimozemské, čo títo 3 ľudia založili, že to funguje naozaj 50 rokov. Nepoznám klub, ktorý by fungoval 50 rokov na Slovensku. Naozaj veľká vďaka. Chcela by som sa poďakovať aj mestu Levice, ktoré nám pomáha. Naozaj nám pomáha len ako sa dá, takže veľké ďakujem mestu Levice za športoviska zadarmo, ktoré máme k dispozícii pre naše deti. Chcem sa poďakovať všetkým riaditeľom, všetkým učiteľom základných škôl, ktorí nás podporujú a dúfam, že nás budú podporovať ďalej. My budeme vychovávať športovcov, ktorí budú reprezentovať tieto školy. A chcem sa poďakovať rodičom, všetkým rodičom, ktorí vkladajú v nás dôveru a donesú tie svoje deťurence k nám na tréning. Takže ďakujeme aj rodičom. Ak dovolíte, s Michalom by sme teraz uskutočnilo nejaké odovzdávanie ocenení. Radi by sme sa poďakovali a ocenili bývalých predsedov klubov a funkcionárov, takže by som veľmi pekne poprosil, aby sem pri nás prišiel pán Satmári, pán Rangel, pán Baláš a pán Štýl, ktorý je momentálne v zahraničí, že nám príde. Radi by sme im venovali asi to najkrajšie, dres najcennejší, dres nášho klubu, volejbalový klub Palác Levice. Takže toto je pre pána Štýla, ktorému to odovzdáme za všetkých.